2 dní pred Vianocami zavítal do Banskej Štiavnice predseda strany Smer sociálna demokracia Robert Fico. Dôvod jeho návštevy bol naozaj slávnostný, keďže primátorka tohto mesta ho poctila odovzdaním čestného občianstva mesta Banská Štiavnica. Slávnostný akt sa konal v prekrásnej a hlavne romantickej rytierskej sále Starého zámku a za zvuku slávnostných fanfár. Si toto čestné občianstvo prevezme osobnosť, ktorá má mimoriadne zásluhy na rozvoji Banskej Štiavnice i nášho okresu. Od roku 2008 predseda strany Smer sociálna demokracia a súčasne aj podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky pán Robert Fico. Dôvod, prečo si práve Robert Fico zaslúžil čestné občianstvo tohto krásneho a históriou dýchajúceho mesta, je jasný. Pár rokov dozadu podal Banskej Štiavnici pomocnú ruku, ktorá priniesla a prináša pozitívne výsledky. To bola trvalá pomoc, ktorú mestu sa dostávala. Naozaj vnímaná to, že Štiavnica je jedinečná, Štiavnica je unikátne mesto, ktorú teda vláda kedysi pod jeho vedením venovala Banskej Štiavnici a bola to pomoc, ktorá sa pretavila aj do pridelenia finančných prostriedkov. Ako tvrdí primátorka Banskej Štiavnice Nadežda Babiaková, premiérov bolo niekoľko, no nie všetci dokázali mestu spontánne pomôcť. Cítili sme, že tie dvere sú otvorené pre nás kedykoľvek a nad rámec tých bežných povinností bola Štiavnici venovaná naozaj mimoriadna pozornosť. Slávnostný akt odovzdávania čestného občianstva Banskej Štiavnice predsedovi strany Smer sociálna demokracia sa môže začať. Robert Fico získava pomyselný kľúč od mesta Banská Štiavnica. Od tohto okamihu je jeho čestným občanom. Priznám sa, že ja som ani v duchu neočakával, že to bude takáto veľmi príjemná, veľmi dôstojná ceremónia, pretože v tom zhone na konci roku 2011 mi ani na myseľ neprišlo, že sa zišli dobrí ľudia v Banskej Štiavnici a takto chceli možno oceniť prístup vlády, keď som bol predseda vlády v Banskej Štiavnici. Ak by nám to znovu vyšlo v marci a boli by sme súčasťou novej vlády, tak verím, že tento región opäť by mal byť v centre pozornosti vlády, opäť by mala prísť sem vláda, mala by si pripraviť nejaké peniaze na to a opäť projekty, ktoré sú najpodstatnejšie, by bolo potrebné začať robiť.